make the ground shake. Glažeri, tak som tu opäť znova, teraz tu mám taký fajný útočik, síce nie je to úplný milión, no je tam kúsok pod milión, je to síce elixír iba, ale si myslím, že nie každý deň človek nájde takýto. Pokiaľ ide o obrancu, je to desina, ktorá má aj obranu na nejakej tej úrovni lepšej. Čiže ak človek nájde takéto a vybere ho, ja si myslím, že je to celkom teda úspech. Teda hlavne, pokiaľ trafíte. Videl hráča Nejpavel z Quantum CZ, ktorý ma teda poprosil, že či neprídem nahrať jeho útok, čo som samozrejme prišiel teda spraviť. Nevidím v tom žiadny problém na to, keď prídete, napíšete, či už na stránke alebo niekde do komentára na YouTube, tak sa určite rád zastavím. Samozrejme môžeme pokecať a môžu sa ešte teda popýtať ďalšieho. Ďalšia vec, prečo som aj prišiel nahrať toto video, bolo to, ale teda, že prečo ho teda uveriť, mi to, že ten útok bol aj celkom pekne spracovaný. Sice som najprv nechápal, že prečo používa toľko tých jumpov a či prečo nepočkal, keď teda dal jeden, tak mohol mať čas, kým mohol dávať ten druhý, čo nespravil, ale vidíte, že už na tejto úrovni aj ten jump už celkom dlho tam pekne teda stojí. Bolo to nahrávané na mobile, takže ono to občas možno aj trocha seká, ako sa zdá, tak klasické govipe. Klasický govipe útok, celkom dobre prevedený, akurát čo bol fajn, tak vlastne tento predný box nestrieľal, ale v podstate zadné dva interna išli na plné gule, takže to bolo len otázka toho, kedy sa nejakým spôsobom prerazí dovnútra a povedzme niečo vybere z toho, čo tam má. No, sa blížime teda ku koncu toho videa. Vidíte, že v podstate už skoro tých celých 900 000 vybrakovaných. Takisto jedno inferno už padlo dole. Tam je jeden X-Bow a jedno to inferno. Škoda, že to teda nepadlo. Mohli byť aj dve hviezdičky. No a samozrejme viac tých percent, čo už teraz po novom by sa aj hodilo. Vidíte, 930 tisíc. Myslím, že sa o tom slušný úlovok. Dobre. Takže ako som spomenul, keď teda budete chcieť, tak kľudne dojdite, napíšte, prídem, nahrám, pokecáme a ďakujem za lajky, dúfam, že sa vám páči hudba, ktorá je na posadí, je od človeka Neutral Beats. Ak by teda niekto mal záujem, nejakú spoluprácu s tým, tak myslím si, že kľudne ho môžete napísať, je otvorený všetkému. Čo sa týka mňa, tak budem rád za každý teda like aj subscribe, ktorý dáte. Pre mňa je to nejaké také ohodnotenie tej mojej roboty, ktorú robím pre vás. Samozrejme, toto sa nedá rátať ako robota. Je to len taký bonus k tomu všetkému. Každý, nie každý z nás, samozrejme, som podarí taký nejaký pekný lot. Ja osobne som mal tuším maximálne asi 500 tisícový. Takže pre mňa je akýkoľvek, už len miliónový, je pre mňa veľký lot, no. Dobre, takže ďakujem za sledovanosť a uvidíme sa pri ďalšom videu, čaute.